do železa. Naozaj? No. Tam je železo. Tak daj ho, skús tam vedľa a skús ho dať na 3 len, potom 3, 2 dole. Odpojil si ju, nevadí. Ja viem. To má zapnutie. Počkaj, nezjem sa z oného, lebo stojíš len na jednej onej. Skús teraz, Miro. Dobre, ja som sa postavil. Miro, skús teraz. Lebo ti nepôjde. No. To naozaj železo tam bolo? Železo, tak tam sa spraví, Piči. takže sa dá ono. Skús to vyhodnúť. Zrieme nejaká ona, Rockstar, alebo čo tam bude. Vega, povedz koment. No, povedz nejaký koment. Ja aj nahrávaš? A tá si. Komentáres. No takže práve sme sa tu zišli ako PMR-kári a dvojmetristi na montáži jedného nášho kamarátovi anténu. Momentálne akurát pokračujeme tak, že už máme vyvrtané hlavné diery. Tie sú tu ako vidíme, hej. Jaj, to je vedľa. Tam. Teraz vedľa je stojan pripravený, ktorý ešte sa bude musieť aj elektricky ukostriť. Musíme spraviť aj na hromozvod ho napojiť, aby to bolo presne podľa predpisu Európskej únie, ako má byť. Áno. Na spolupráci pracuje Mirko, Papagaj. Ďalej Emo a Vega Žiar. Hello. A Vega. Takže momentálne pre túto chvíľu je to všetko a ozveme sa už po montáži.